Rád bych tady přivítal dva hosty, kteří jsou zakladatelé Impact Games. A byl bych velice rád, kdybyste se představili a řekli něco o vaší platformě. Jasně. No, tak začneme já. Ahojte, já se volám Veronika. Nevím, že či aj, aj prezvisko, alebo stačí takto prvým jmenom. Som, ako si už spomenul, spoluzakladateľka Impact Games a čo konkrétne robím, no keďže sme mali tým, tak v podstate skoro všetko, že od nejakého takého, to máme vlastne s klubom spoločné, od nejakého takého strategického smerovania organizácie po projektový manažment, samotný vedenie týmu vývojárov až po zháňanie peňazí na to, aby sme mali začať tie hry robiť aj všetky ostatné naše aktivity. Tak až si tak skrátka. No, dievča na všetko, chlapec na všetko. Ja som Jakub. A mám to veľmi podobné ako Veronika, čiže od fundraisingu, písania projektov, implementovania projektov, produktový manažment trošku, HR, všetko robíme, všetko. Sú také švajčiarske nožiky. Akože asi zakladatelia nemôžu byť nič iné, len švajčiarsky nožik trošku. A akože pôvodom som politolog, antropolog, čiže mám veľmi blízko ku gamingu a vývoju hier. Perfektní. A když byste měli jakoby ve zkratce představit, co je Impact Games, protože vlastně to není jakoby vývojářské studio, ale je to teda co? Ano, no my hovoríme tak väčšinou o nás, že robíme hry, ale nie sme herné štúdio, lebo my tie hry vnímame skôr ako taký nejaký nástroj na implementáciu tých cieľov, ktoré my sme si dali, že vývoj hier není náš primárny cieľ. Je to len akože to, čo nám pomáha naplňať to, čo chceme robiť. A teda to, čo chceme robiť, je nejako zlepšovať vzdelávanie na Slovensku alebo aj v zahraničí. Jo. Čiže chceme dostať hry do škôl, chceme ukázať, že hry vedia vzdelávať, čiže nemusíme my len tie hry vyrábať, aj množstvo hier, ktoré majú edukačný potenciál, už na trhu je, čiže my potrebujeme vymyslieť, ako teda ten potenciál dostať do tých škôl, ako to dokázať, ako tých učiteľov naučiť, ako s tým pracovať a tak ďalej. Čiže. Jednu hru ste ale vydali teďka, ktoré ste asi teda spolupracovali s niekým externím, Aaronovo dilema. Tak Aaronovú dilemu sme presne vydali v júni minulého roka, úplne že prvá vec, ktorú sme pripravili, že presne podľa nejakých štátnych kurikúl, aby mohla ísť do škôl, fituje 45 minútovú hodinu a je vlastne cielená na hodiny občianskej výchovy, prípadne geografie, dejepisu a rozpráva príbeh sýrskeho utečenca, ktorý si prechádza akože ťažkosťami, lebo to nie je jednoduché utekať zo Sýrie do Európy pred vojnou, sa ti rozpadne celý život vlastne pred očami, takže riešiš rôzne nepríjemné veci na tej ceste. No a vlastne tá hra je zložená z rôznych rozhodnutí, ktoré na tej ceste robíš, čiže taká narratívna adventúrka, ktorá má 14 koncov. A co by vlastně měla těm studentům nebo těm hráčům jako přinést, jakože co je ten cíl? Víš čo, na Slovensku máme, akože teraz je tá bezprecedentná situácia, že sme prijali tisíce utečencov, ale doteraz vlastne ľudia ad jedna nemajú moc skúsenosti s príjmaním ľudí a z Blízkeho východu alebo z Afriky, čiže my tu moc akože farebný svet nemáme okolo nás, že tých azylov my vydávame proste, to je stovka ročne maximálne, do stovky. V jednotkách. Áno, v jednotkách. Čiže tá hra je cieľ akože citliviť ľudí, mladých, starých, akýkoľvek. Že ak nemali ešte kontakt s tým utečencom alebo s človekom, hoci inej farby pleti, tak to je tá hra, ktorá ako keby im ten kontakt dá, že aby vedeli, čo si tí ľudia prešli. Hej, že ako keby trošku zavžiť toho, čím si taký utečenec prechádza a potom možno, keď nejakého už v reále stretneš, tak lepšie rozumieš to, z čoho ten človek vychádza a možno budeš sa k nemu správať slušnejšie. Vidíš ho v tom kontexte, presne. Že? A když to teda vlastne celá tá hra venku, tak jak hodnotíte, jakoby dopadlo to dobře, dopadlo to tak, jak ste chtěli? Dopadlo to výborne. Hej. Ako naozaj mali sme od toho, nie že malé, ale skôr sme sa trošku báli, keďže je to taká veľmi citlivá téma na Slovensku, veď určite, teda u vás ešte viac ako u nás. Takže báli sme sa trošku, že ako to vypáli, ale nakoniec
čo sa týka kampane, tak to bolo veľmi úspešné, že tam sme dali úplne, že jednak čo sa týka že samotných tých stiahnutí a hraní hry, že dali sme do toho naozaj dosť malý rozpočet na propagáciu a máme teraz už vlastne viac ako 10 000 stiahnutí, takže to je akože celkom pekné číslo na to, že je to vzdelávacia hra. A aj tie komentáre, keď sme čítali, či už na nejakých sociálnych sieťach, alebo v obchodoch, v storoch, hej, tak boli, no akože jasné, že bolo to tak trošku, že roztieštené, ako by som povedala, že bolo, že buď strašne pozitívne, že wow, super hra, úplne úžasná, alebo potom boli také, že propaganda, alebo tak, ale tých nebolo, že naozaj ich bolo minimum, nebolo ich vôbec toľko, ako sme čakali. Tak ono to vlastne si odráží aj nejakú tú situáciu v tej spoločnosti, kde vlastne niektorí ľudí soucití a vidí to stejne jak celá ostatní a pak zase sú niektorí, kde sú radikálne proti, aby tady třeba byli nejací, že ono to asi dáva smysl. A potom je tam tá stredná masa, ktorá nemá ten kontakt, potrebuje si vyformovať tú nejakú predstavu a asi pre nich je hlavne tá hra, že ona nie je ani pre ten radikálny jeden pol, ani druhý, ale skôr pre tých, vieš, 9800, ktorí nám nedali písanú review, čiže... Ale inak vypadalo to naozaj dobre, lebo potom sa nám vlastne podarilo vybaviť aj partnerstvo s OSN komisárom pre utečencov, to je UNHCR. A tí vlastne, aj vlastne FPU podporili lokalizáciu tej hry do angličtiny a češtiny a UNHCR ju chce aj využívať vo svojich nejakých vlastných vzdelávacích aktivitách, takže myslím, že sa tá hra dostane k veľa ľuďom, čo sme ani nedúfali, že... Ministerstvo školstva ju odporúča v tom svojom, ako keby odporúčacom pláne školám. Čiže to je pre nás podstatné. Dostali sme award od také medzinárodnej organizácie, čo sa zaoberá vzdelávaním. Čiže dobré aj na tomto fronte celkom. Takže vlastne díky tomu sa to dostáva medzi ľudí, že to podporoval ministerstvo školství. A... Jo. Zmínili ste, že ste včera vydali novú hru? Áno, takže volá sa, že Pamoja za bezpečný úsvit. Pamoja je svahilské slovo pre spolu alebo spoločne. Takže to, trošku to slovo napovedá tomu, že je to hra z prostredia Afriky, z prostredia Kene, aby som mala byť špecifická. A ona je vlastne založená na skutočnom príbehu, ako podobne ako vlastne Aaron, to sme tiež nespomínali. Takže je založená na skutočnom príbehu dievčaťa, ktoré vymyslel úplne super inováciu, ktorá pomáha zmierňovať konflikt medzi ľuďmi a slonmi. A touto hrou vlastne chceme nejako prerozprávať ten jej príbeh, ktorý je strašne zaujímavý a aj približiť ten lokálny kontext tej rurálnej Keni, lebo to tiež je niečo, čo na Slovensku veľa ľudí asi nevníma alebo vníma cez rôzne stereotypy, takže tak to v skratke. Jo, a je to opäť teda hra na mobilní platformy? Áno, na mobilné platformy. My to celkové primárny, primárna platforma, na ktorú vyvíjame. Kvôli accessibility, lebo... Hej, na školách nie sú tablety, na školách nie sú počítače, na školách mnohokrát nie je Wi-Fi, čiže jediné, na čo sa vieš ako, tak spoľahnúť je, že každé decko má proste vo vrecku svoj vlastný telefón. Čiže ak chceme, aby to bolo, že ak reálne náš use case je, že použite to v školách, milí učitelia a učiteľky, tak musíš im to takto predať. Ja rozumiem. A tu hru vám teda tvoří nejaký jednotlivec nebo nejaké studio, s ktorým máte nejaké partnerství? Vy akoby vymyslíte, jak to funguje teda? No, funguje to tak, že to robíme sami. No, túto Pamoju robíme už čisto in-house sami. Už máme... Takže by sa dalo říct, že už ste i vyvážské studio. Už sme, áno aj. Áno aj. Hej, áno, máme už vlastne interný tým ľudí, ktorý, táto hra ide už čisto pod nami. Hej, že tie ostatné sa robili v spolupráci s niekým, ale náš cieľ je už aj do budúcna si robiť sami veci. Ale ten tým sme ako keby budovali spoločne s Butterfly Effectom, s ktorými ste možno niekedy sa rozprávali, však to je veľmi známy akcelerátor, inkubátor u nás na Slovensku, čiže oni robili Aarona ešte v rámci toho Butterfly Effectu, toho programu.
a teraz už sú, pracujú s námi, že pod našou strechou. Super. Ještě bych se vrátil jakoby úplně na začátek, jakoby, kde se stalo to, že jste se jako rozhodli, že vlastně Impact Game založíte, protože myslím, že my jsme spolu měli textový rozhovor na Vision Game a ty jsi tam psala něco, že 2,5 roku zpětně jsi se jakoby začal zajímat o ty hry, že předtím, jestli se tak dobře říkám teďka? No ano, vlastně, jakože před 2,5 rokmi jsme jako oficiálně, už to budou vlastně i 3 roky pomaly, založili Impact Games, ale tak ta myšlenka se rodila dlhšie, to nějaký rok, alebo koľko jsme možno už o tom přemýšleli, ale hej, jako my vychádzame aj s Kubom z úplně jiných sektorů a kontextů, že skôr jsme se venovali právě tomu vzdělávaniu. Konkrétně globálnému vzdělávání v mimovládnom sektore. Hej, a že tam přišla ta myšlenka, že chceme pokračovat robiť do jisté míry aj to, co jsme robili, ale chceli jsme to robiť úplně že iným způsobem, s lepšími nástrojmi, a keďže obaja jsme byli gameri a akože verili jsme upřímně, že ty hry môžu byť fakt dobrý tool, ako sa dá ten sektor vzdelávací na Slovensku zlepšovať, tak sme sa do toho rozhodli pustiť. Doplň ma. Akože ten štandardný príbeh, že si unavený v práci, ktorej robíš už 7 rokov, nedarí sa to hýbať dopredu, skúšaš tak, vieš, rok čo rok, viac menej stále to isté. A už poznáš dostatočne dobre ten trh, síce malý v tomto prípade, ale poznáš, tak sa pustíš do niečoho vlastného, skúsiš to a 2,5 roka sme tu, ale rozprávame sa o 3. projekte a tak ďalej, že. Takže v tuto chvíli je to váš jakoby hlavní práce, ktorú děláte, neděláte prostě nikde jiné. Tomu ver. Prerábame byty a robíme Impact Games, hej. Inak vlastne Impact Games založil Gummy Factory, což, jestli můžete vysvětlit, o co vlastně jde? Ano, tak Gummy Factory je taká jedna naša strategická iniciativa a má to byť platforma, ktorá by byla taká, že go-to platforma pre pedagogov, ktorí chcú pracovať s hrami vo vzdelávacom procese. Dobre. To je asi tak skrátke, že, ale neviem, nejaká dlhšia verzia, tak tam nejaký cieľ je, že by to bola medzinárodná platforma, že už teraz to vlastne funguje nielen v slovenčine, ale vo viacerých jazykoch. A tam nejaký ten plán je, že to bude fungovať tak, že tam budú jednak tie hry, na ktoré my robíme, ale majú tam byť aj všetky také tie podporné nástroje, ktoré ten pedagog potrebuje, aby s tými hrami vedel vo vzdelávacom procese pracovať. Čiže je to vlastne celá taká tá naša logika nášho fungovania je, že tá hra je vlastne len taká časť toho balíka, ktorý ponúkame a tá hra je vždy potom doplnená o metodickú príručku, že ako s tou hrou pracovať vo vyučovaní a taktiež o školenie pre pedagogov, ako s ňou pracovať, alebo taktiež ponúkame workshopy pre školy, že my reálne prídeme s tou hrou a ukážeme, že ako, a potom už ten pedagog môže ďalej ju využívať. Takže, no a to Gummy Factory, aby som zhrnula, to má takto pod jednu strechu a zhrnúť všetky tieto veci, ktoré robíme. A bolo tam jenom pouze vaše hry, nebo ste otevření i jiným hrám, jiných tvůrců teda? No sme otvorení, musíme byť otvorení strategicky, len zatiaľ je otázka, že akým spôsobom to vlastne urobiť. Akým spôsobom tam náhnať ďalšie hry. Či tam asi budeme musieť investovať a dostať sa do nejakých projektov, kde budeme robiť trošku výskumu a vývoja vlastného, lebo ako keby dokazovať, že my fungujeme na tej báze, alebo máme takú tú hypotézu, že každá hra ťa vie niečo naučiť a strašne veľa hra ťa vie toho veľa naučiť. Že od Frostpunku, This War of Mine a takéto veci, že ťa učia veľa toho, hej. No a len je strašne ťažké vo všeobecnosti, vo vzdelávaní merať dopad ako keby nejakej vzdelávacej aktivity na to, čo sa naučíš. My sa najprv musíme pozrieť na to, že ako merať tie dopady. A potom by sme chceli ako keby spracovať vec, ktorá vie dostať na Gummy Factory hry ako Frostpunk alebo hry ako This War of Mine. Čiže otvorí to fakt, že mainstreamovým hrám, ktoré by sme tam vedeli pridať. Ale to je akože vízia dlhodobá.
lebo nie je udržateľné, aby my sme teraz robili, že roky, roky, nové, malé hry, ktoré, že ako toľko toho nevyrobíme. Jo. Ale na trhu je toho dosť, čiže. Čiže hej. A ako máte zatím odezvu na Game Factory? No, je to štádium momentálne nejakého budovania, čiže my akože sme to v rámci prvého projektu, je to taký, taký prototyp stále vo vývoji, ako keby, že momentálne pracujeme na rozvoji novej vizuálnej identity, UIčka, UXka, ako je to v plienkach zatiaľ. Takže ako vy oslovujete jednotlivé tie učitele, tie školy teda, a v téhle fáze je to vlastne docela časově náročné, že než oslovíte XX škol a opravdu to začnou využívat třeba ti učitelé? Jako skôr se soustředíme na ten obsah, ne že potřebujeme jednak, aby to nějako vyzeralo, aby to bylo uživatelsky příjemné, a potřebujeme tam nahnať oveľa viac obsahu, ako tam momentálne je, lebo teraz je tam fakt toho maličko. Takže skôr tento rok sa budeme sústrediť na to, na tú obsahovú stránku. A možno ďalší rok už budeme viac sa snažiť o tie partnerstvá so školami. Jo, čiže 2023 by tam malo byť 5 našich hier, ku každej bude metodika, tam budeme mať asi 3 ďalšie metodiky o vzdelávaní hrou. Mal by tam byť e-learning, mali by tam byť inštruktážne videá, mala by tam byť akože konkrétna ponuka našich workshopov pre študentov, tréningov pre učiteľov, že momentálne je to fakt, že to, ani to, čo Veronika povedala, že ešte tam ani nie je, čiže je to dosť ešte stále naša vízia. A bavili sme sa o tom Fondu na podporu umění. Ešte teda, jaké využívate granty, nebo si môžete říct, Povieme. No poď. Tak veľa pracujeme s Erasmus grantami, čo sú vlastne jednak pre mládež, ale aj pre školské vzdelávanie, čo sú granty. Tak odtiaľ máme naozaj veľmi dobrú podporu. Aj dobrú skúsenosť, čiže všetkým, akože, kto má trošku trpezlivosti to skúsiť, nech to skúsi. Hej. A máme s rôznymi slovenskými ministerstvami spoluprácu tam. Slovagate, čiže ministerstvo zahraničných vecí, ministerstvo spravodlivosti. Ministerstvo školstva. Školstva, sakra, jasné. Takže, asi taky hodně náročné, jakoby udržovat, jakoby vyřizovat tady všechny ty podpory, protože to musí být strašně moc papírování, ne? No, je to dosť byrokratické, ale vlastne ako my sme z tohto prostredia obaja s klubom, že tým, že sme prišli z mimovládneho sektora, tak toto bol nejaký náš know-how, ktorý sme si priniesli. A my nie sme prachatí ľudia, čiže rozumieš, my sme prišli z mimovládok bez nejakých skúseností, bez týmu, ktorý by vedel vyvinúť hru. My nevieme vyvinúť hru dvaja len tak, že my, že veru nejakého dia nerobím grafiku, hej, že nevieme to spraviť sami. A že práve s týmito ľuďmi im stačí, ak máš nejaké skúsenosti v manažmente alebo takto, a máš dostatočne dobrú víziu a nám dali nejaké seed money, hej, že preto je to pre nás zaujímavé. Aj bolo, asi aj bude do istej miery stále. Takže když všechno klapne, jak byste chtěli, tak kdo bude Impact Games za 5 let? Wow. No. Nevím, akože akorát zajtra máme strategický meeting, kde se máme o tom bavit. Ale nevím, tak akože ideálně to školstvo na Slovensku, čo je ta naša hlavná vizia, tak by sme boli radi, keby vyzeralo úplně jinak, ako vyzerá dnes. Že také tie interaktívne metódy ako hry, tak by boli bežnou súčasťou, hej? Že teraz, keď prídeš s hrou do tej školy, tak sa na to pozerajú, že čo, že hra na hodine, akože digitálna hra, hej. Nehovorím teraz o nejakých takých meno, mesto, zviera, vec, ktoré bežne sa hrávalo v školách, ale s niečím takýmto, tak bolo by super, keby od tých 5 rokov už sa na to nepozerali ako na zjavenie, alebo teda tak za mňa hovorím, ale že by to bola bežná súčasť výučbového procesu. Ja budem, čo sa týka školstva, skromnejší, nech im funguje Wi-Fi na každej škole. To by bolo bomba, kebyže ho majú a vedia ho otvoriť študentom, hej? Druhá vec pre Impact Games o 5 rokov. Koksu, ja dúfam, že budeme mať akože pod opaskom
alebo za sebou proste dva väčšie projekty európske, čiže spravíme proste produkt, ktorý je 10-krát Aronova dilema. Mm-hmm. A máme na to stratégiu, máme na to plán partnerov, aj mm-hmm. grantové výzvy, ktoré chceme, ako keby, ku ktorým sa chceme dostať, je to reálne. Čiže opäť rokov máme dve This War of Mine type of games. Dobré, mm-hmm. ambícia. A jo. Mm-hmm. Ještě bych se vrátil, zapomněl jsem zmínit, vy jste spolupracovali i na nějaké karetní hře, jestli o tom můžete taky něco pohovořit? Ano, Follow Me, to byl zrovna ten projekt, co jsme hovorili, že jsme robili spolupráci s někým, toto mm-hmm. konkrétně bylo s Double Quote studiom. A je to kartovka na tému dezinformací, čo je aj teraz veľmi aktuálna a problematická mm-hmm. téma v našich krajinách oboch. Mm-hmm. A máme to vlastne ako taký vzdelávací tool na výučbu kritického myslenia a mediálnej gramotnosti. Takže je to, vymysleli sme si tam takú vlastnú sociálnu sieť, volá sa Duckface. Mm-hmm. Aj bolo to robené pre stredoškolákov, tak preto aj tá mm-hmm. téma hry, že cieľ je vlastne stať sa najväčším influencerom na Duckface, takže nejaký ten game loop je taký, že sa snažíte získať čo najviac followerov za tú hru. Pričom sa musíte, samozrejme, hej, keďže kritické myslenie je snažiť sa udržať si dôveryhodnosť, mm-hmm. lebo ak ju stratíte, tak potom už tá hra vás moc nepustí robiť nejaké aktivity v nej. Takže... Mm-hmm. A vím, že sme si psali, že tá hra zatím není jakoby v prodeji pro veřejnosť. Myslím, v Čechách určite ne. Nevím, jak teďka na Slovensku. Plánujete, že to bude, nebo je součást toho i vlastně, že ta hra bude v prodeji? Ako ona se dá koupit? Na Slovensku se dá koupit, nevím, můžem povedať, asi můžem povedať, v knihkupectvách Pantarej. Se dá klasicky koupit, či už na e-shope, alebo keď zajdete do knihkupectva. V Česku zatiaľ nie, ako je taký plán, že predávať ju cez Gummy Factory, len to ešte sme nestihli implementovať. A plán je predávať ju aj vo viacerých jazykoch, lebo ona vlastne existuje v štyroch jazykoch, len nikdy nebola vyrobená reálne v tých štyroch jazykoch, takže musíme poriešiť produkciu. Len teda neviem, že či viete, ale kvôli COVIDu a celkové situácii na trhu není papier. Mm-hmm. Takže to, to sú také trošku komplikácie, prečo sme to oddeľovali, ale bude sa dať kúpiť. Tak, ale máme v pláne, pozdravujeme, koho pozdravujeme? Ministerstvo spravodlivosti či koho? Mm-hmm. Máme v pláne obrany. Máme v pláne to digitalizovať, čiže chceli by sme, aby Follow Me bola ako apka opäť v tvojom vrecku, v telefóne. Je to jednoduchšie s tou distribúciou, čiže snáď čo, skoro aj tak. Hej, ale aj taká to je super. No to môže. Super. Vlastne poslední otázka, čo mi napadají, bych směřoval k tomu aktuálnímu, co se teďka dělo v poslední době, co vlastně celá Evropa tím žije. A to je konfliktem na Ukrajině. Vy jste měli nějakou iniciativu, že jste dělali Game Jam na podporu a vlastně máte projekt Play for Ukraine a jestli byste mohli vysvětlit teda, o co jde. Ano, tak Play for Ukraine, to je taková společná iniciativa viacerých herných studií a vlastně nejen herných studií, ale máme tam aj partnerů z SGDA. A Game Jam, Bratislava Game Jam. Takže je to taká väčšia iniciatíva a vzniklo to vlastne tak, že hej, prišla tá vojna a tie prvé dni sme zostali asi všetci takí, že šokovaní z toho, ale potom nejaká taká druhý krok bol, že sme začali rozmýšľať, ako by sme my s tými skillmi, ktoré máme, vedeli pomôcť. A keďže robíme hry, tak tam celkom jasné z toho vzniklo, že ideme spraviť niečo s hrami. No a kontaktoval nás taký náš kamarát Boris z štúdia, teraz
Incidental Minds. Incidental Minds, áno, ďakujem. A rozmýšľali sme, ako pôvodná myšlienka bola, že v podstate prerobíme takú jednu ich hru na túto tému, ale potom sme brainstormovali, že ako by sme, lebo to by nemalo úplne taký dopad, hej, že jedna hra, tak sme sa rozhodli, že spravíme Game Jam, kde by sme vypracovali rôzne zadania na témy, ktoré súvisia s tým konfliktom, hej, lebo tak vojna, jasné, je tam ten ozbrojený konflikt, len to je len časť toho. Potom sú tam také súvisiace témy ako tie dezinformácie, alebo utečenectvo, alebo celkovo nejaká taká survival tematika. Tak sme spracovali takéto rôzne zadania na rôzne témy a dali sme dokopy týmy ľudí. Trvalo to 5 dní, teda za 5 dní sme zorganizovali celý ten Game Jam, ktorý bol ešte k tomu hybridný event, čiže mali sme nejakých ľudí, čo chodili k nám on-site, potom sme mali viacero tímov, čo boli online, takže bola to celkom zaujímavá skúsenosť za 5 dní dať niečo takéto dokopy. No a z toho Game Jamu vlastne vzniklo viacero hier na tieto témy, ktoré som spomínala a spravila sa k tomu taká web stránka, kde môžete si tie hry, môžete tam ísť, môžete sa dozvedieť o tej iniciatíve a môžete si tam hlavne zahrať tie hry. No a to bol teda nejaký taký, že jeden cieľ, že vzdelať ľudí o týchto, cez hry, o týchto rôznych témach. Ale druhý cieľ bol vyzbierať prostriedky na podporu rôznych organizácií, rôznych iniciatív, ktorí reálne akože underground pomáhajú na Ukrajine. Takže na tom webe, okrem tých hier, nájdete aj také odporúčania na rôzne zbierky, ktoré môžete podporiť. A akurát teraz v týchto dňoch by nám vlastne mala aj tam štartovať kampaň s touto iniciatívou, takže budete, dúfam, o tom počuť viac. A je tam aj taká výzva, ešte jedna okrem toho fundraisingu, že stále hľadáme ľudí, alebo ktorí by boli ochotní prispieť svojimi hrami na tieto témy. Takže ak ste vývojár alebo už máte niečo urobené, ktoré chceli by ste to umiestniť na tej stránke, tak veľmi radi poskytneme priestor, lebo je tam toho strašne veľa, čo sa dá pokryť. Super, že pomáhate proste takhle vybírať nejaké peníze a proste bojovať s tou situácií, ktorá nastala. My na Visionu sme taky sdíleli články a rozhodne vývojáři, kteří by chtěli přispět svojí hrou, tak ať přispějí a držíme vám palce do budoucna, ať se vaše projekty rozrůstají a splní se to, co očekáváte a děkujeme, že jste přišli k nám do Vision Game. Děkujeme i my velmi pěkně za pozvání. Děkujeme a však držíme palce i my vám.